Dobrý deň, ja sa volám Michal Červený, ja som športový reportér denníka N. Sedím tu s Tomášom Mihalikom, ktorý je silový a kondičný špecialista, ako sme si teraz ujasnili. A ja som za ním prišiel s mojimi problematickými kolenami. Aj keď som teda už v septembri publikoval článok o tom, ako som sa zbavil bolesti kolien, ale bohužiaľ ona sa vrátila. No a s Tomášom som sa teda snažil priznať to, že prečo sa vrátila. Už máme za sebou také menšie diagnostické cvičenia, ktoré teraz asi vidíte v prestrihu. A tak Tomáš, čo nám tieto cvičenia ukázali? Myslím, že si príkladom toho, že čo postihuje väčšinou ľudí, a to je, že vlastne keď sa odstráni ten dôsledok a nie príčina vzniku. To znamená, že ty si možno odstránil tú bolesť, ktorá v tom kolene bola, ale nie ten samotný vznik, a to vlastne je asi, treba povedať, že záležitosťou nejakého mechanického namáhania, ktoré si absolvoval. A možno si by som povedal, precenil, to znamená tie svoje schopnosti, možno si začal príliš skoro zaťažovať to koleno tým nesprávnym spôsobom. To koleno nie, že nebolo na to pripravené, čo sa týka štruktúry, to znamená, že menisky alebo šlachy a tak ďalej, ale skôr ten svalový systém, ktorý vlastne chráni to koleno voči nejakým vonkajším sílam. A keď tie svaly nefungujú a nezapájajú sa tým správnym spôsobom alebo v ten správny moment pri určitých aktivitách, tak dochádza k nejakému preťažovaniu. Nie je tam tá kompresia v tom klbe taká, aká by mala byť. My musíme samozrejme zdiagnostikovať, že v ktorých tých pohyboch sa či to koleno správa tým správnym spôsobom, či tam dochádza vlastne k správnemu zapojeniu tých svalov, ktoré sú práve zodpovedné za tú stabilitu. A môže tam byť narušená aj nejaká silová zložka, to znamená, že niektoré svaly sú príliš silné, niektoré sú príliš slabé, je to narušená nejaká symbióza, koordinácia celého toho svalu. Aby to tak zhrnuli, že mechanicky mi tam nič nezavadzia. Tak, presne, to koleno je, to sme si povedali. Bol som na operácii, to koleno je po týchto veciach v poriadku. A dokonca lekár mi povedal, že mám nejakú mäkšiu chrupavku, čo podľa teba tiež nemusí byť problém. Čiže ak mám teda koleno v poriadku po týchto mechanických veciach, čo môžem spraviť preto, aby naozaj sa aj správne hýbalo a nehýbalo sa tak, ako vidno teraz na tých videách, čo sú práve v prestrihu? Ako som ti to už spomínal, že ten tvoj hardware je v poriadku, si zistil, a asi nie je dobrý software, to znamená, že potrebuješ vybudovať správny pohybový nejaký návyk alebo program. A ten sa buduje nejakými správnymi cvičeniami, ktoré si dneska ukážeme, že čím začať a ako, čo tam treba nejakým spôsobom. Takže určite u teba nie je momentálne žiadne poškodenie, ale zlá stabilita toho kolena pri tých aktivitách, ktoré ty vykonávaš. To znamená, na čo nie si ešte pripravený. To tkanivo, alebo v podstate aj tie šlachy, aj všetko má určitú toleranciu, to znamená, že dokedy to neboli, to znamená, ľudia chodia behať, a keď začnú pridávať neúmerne veľa tých aktivít, buď v rámci toho týždňa, alebo toho objemu, že predstav si, že by si išiel behať a nezačneš 2 kilometrami na tartáne, na mäkkej podložke, ale začal by si hneď na betóne a hneď by si šupol desinu. Ja som si dal 5. Tak tiež je to, zober si to dosť. Urobili sme nejaké testiky, keď však budeš to mať asi tam na tých obrázkoch, urobili sme pár testikov a videl si, že pri obyčajnom jednom dopade dochádza k tomu vnútornému kolapsu toho kolena. Jestli sa je to minimálne. Teraz si spočítaj, koľko za 5 km tých dopadov bolo na ten betón na jednu nohu, pretože len beh má svoju letovú fázu a v podstate dopad, tak si zober, že pri tom dopade, keď toto sa s tým kolenom stane niekoľko 100 000 krát, tak samozrejme, že to koleno nie je namáhané správne. Možno prvý deň ťa to neboli, možno druhý deň ťa to neboli, ale postupným pridávaním záťaže a tým zlým zaťažovaním vznikne nejaká chronická bolesť. Ono zo začiatku nie je nič poškodené, ale najprv príde nejaký svalový zápal. Čiže to namáhané ligamentu, to preťaženie je vlastne len svalový zápal, je to reakcia, hej. Môže ti to opuchnúť, pretože máme v tom kolene je veľa tekutiny, ten synoviálne, ono v podstate to koleno na to preťaženie zareaguje tým, že v podstate napuchne, tebe sa obmedzí rozsah pohybu a zrazu začneme krývať a nevieme na tom kolene chodiť. Potom zase o 2-3 dní to vlastne v podstate nejakým spôsobom odteče, alebo sa to vstrebe a ty zase skúšaš behať a tak ďalej. A teraz si v nejakom blúdnom, začarovanom kvázi kruhu. Idem behať, nejdem behať.
A tie zranenia ma sprevádzajú niekoľkokrát, dajme tomu, za tú sezónu. A toto je problém, že my vždy len sa pozeráme na to tak, že buď dáme nejaký acylpirín alebo niečo proti bolesti a tým vyriešime tú bolesť ako takú, ale nikdy nevyriešime tú mechanickú zmenu toho samotného pohybu. My potrebujeme zistiť tú príčinu vzniku tej bolesti a to je dôležitá vec. Skúsme si vysvetliť ešte dva pojmy. Odborne sa nazýva rehabilitácia a rekondícia. Vieš, aký je medzi tým rozdiel? Netuším. Čiže, ak cítim bolesť, rehabilitujem a chcem sa dostať z bodu mínus do nuly, čo je žiadna bolesť, plný rozsah pohybu. Ale rekondícia je vlastne to, dostať sa ešte do toho športového levelu, zvládať tú aktivitu. Takže ty si absolvoval z mínus do nuly, a z tej nulovej hranice si nešiel do toho... Išiel som rovno bomby. Išiel rovno na bomby a zabudol si urobiť tú rekondíciu. To je to, že ty potrebuješ urobiť ty môžeš urobiť síce tú rehabilitačnú povinnú časť a povinná časť rehabilitačná je odstránenie bolesti, opuchu, získanie plného rozsahu pohybu a normálne bežné funkcie do bežného života. To znamená chodiť po schodoch, ísť na nákup, ísť sa prejsť s priateľkou a tak ďalej a tak ďalej. Ale všetko nad rámec už si vyžaduje špecifickú pripravenosť. To je veľmi jednoduché. A ľudia tam to samozrejme zabudajú, si myslia, že za 10 hodín a vybratia tých rehabilitácií už sú vlastne schopní hneď ísť behať. Takže teraz mi ukážeš rekondíciu. Ukážem ti nejaké časť rehabilitácie, ale aj rekondície, presne tak. OK, tak poďme na to. Ja. A mali sme jeden špeciálny cvik, ktorý som robil na chrbte, a tak som posúval nohy dopredu, dozadu. A ty si povedal, že aby si ma pustil behať, mal by som spraviť 6 tých pohybov na jednej nohe a ja som spravil 3 na 2 a 0 na 1. Čiže ešte ma nepúšťaš behať. Momentálne by som ťa nepustil behať, lebo nemáš dostatok silovej kapacity na to, aby tvoje kolená vlastne zvládali to zaťaženie tým, by som povedal, stabilným spôsobom. Ale nehovoríš, že ja mám mať teraz takéto svaly? Nie. Sila nezávisí od veľkosti svalu, ale od jeho schopnosti sa aktivovať správnym spôsobom. Nechcem zachádzať do nejakej zložitej fyziológie, ale predstav si, že tie svaly majú vo vnútri také ako keby žiarovky, volajú sa, že motorické jednotky a ty nie si schopný aktivovať všetky tie motorické jednotky. Tam mám tmu. Áno, ty v podstate ich musíš začať rozsvietiť, keď by sme to tak zjednodušili. Môžem ja mať veľa, ale keď je tam tma, tak mi je to na nič. Presne tak. Takže sila svalu nezávisí len od jeho objemu. Ľudia si veľakrát zamieňajú to, že jednoducho sval musí byť len veľký na to, aby bol silný. To nie je pravda. Pretože aj spierači, ktorí majú relatívne nízku hmotnosť, sú schopní produkovať relatívne veľkú rýchlostnú, alebo majú veľkú silovo-rýchlostnú schopnosť. Takže s týmto objemom viem byť oveľa silnejší. Vieš byť silnejší bez toho, že by ti narastli svaly, keď to tak sprosto poviem. Lebo keď si to dáš do analogie, ja to rád používam závodného auta, tak potrebuješ výkonnejší motor a karoséria, aby ostala stále ľahká. A keď dosiahneš určitý level stability alebo rozsahu pohybu alebo silovej zložky, tak potom môžeme začať napríklad, ja to robím plynulo. Čo znamená, s mojimi zverencami nielen posilujem a robím tieto stabilizačné cvičenia a poviem im, že nebehajte, ale už robím nejaké náhrady behov alebo minimálne bicyklu, kedy zapájam v podstate tie nohy, ale čakám ešte na to, kedy dosiahnu ten určitý v podstate level. Napríklad naši klienti robia túto nejakú takú abecedu atletickú, určite si počul, takže to sú v podstate nejaké technické cvičenia na zlepšenie techniky behu. Čiže ty nemusíš desinu behať, ale začne robiť nejaké krátke úseky, takéto 20-30 metrové a sústreď sa na techniku toho správneho dokročenia, toho správneho držania tela a všetkých týchto vecí. A tým v podstate beháš, ale nebeháš v tom objeme. A keď sa ti zlepší tá technika, tak do výraznej miery sa ti zlepší ekonomika toho behu a
Čím lepšia ekonomika, tým menej namáhanie zlé. Čiže teraz mám 3-krát do týždňa. 3-krát do týždňa by si mal absolvovať aspoň takýto tréning. Koľko má trvať ten jeden? Nehovoríme to o čase, ale zhruba do tej hodiny, 3-krát do hodiny. A namiesto bicykla by som dal, najmä tomu, nejaký orbitrek alebo možno nejaký bicykel. A keby si chcel, lebo stále budeš trénovať svoj kardiovaskulárny systém. Čiže nikde nie je napísané, že nemôžeš bezpečným spôsobom, bez toho, že to koleno nejakým spôsobom dostáva zlé zaťaženie, trénovať stále vlastne aj tú kapacitu. Bicyklovať sa môže. Jasné, úplne v kľude. Ja to väčšinou takto kombinujem, lebo ľudia sú potom takí, že by sa, že ja teraz nemôžem nič robiť. Nie, len zvol si takú aktivitu, ktorá ti nespôsobuje ten problém. Čiže stabilizovať a bicyklovať. Napríklad. A potom, keď to bude toto dan, tak potom môžeš namiesto toho jedného bicykla alebo 2 bicyklov vsunúť ten nejaký intervalový bežecký tréning, hovorím, nejaké úseky, postupne pridávať. Ešte môžeš povedať k tým konkrétnym cvikom, čo sme robili, že aké sa tam nachádzali také... Nemusíš hovoriť o konkrétnych cvikoch, ale že o čo išlo. Hej, čiže začali sme rollingom, to čo sme si už vysvetľovali, pripravovali sme ten svaly na to, aby sa mohli lepšie natiahnuť. Hej. Keď chceš jesť sardinky, tak musíš najprv vytiahnuť z konzervy, tak to je také ľahké prirovnanie, že prečo ten rolling používame. Potom sme natiahovali tie správne svaly práve na tú mechaniku toho zaťaženia, to znamená ohýbanie v bedrovom klbe a vysieranie v bedrovom klbe, čo je primárny vlastne nejaký ten kevadlová mechanika toho bežeckého kroku. Hej. Potom sme nastimulovali vlastne svaly, ktoré sú zodpovedné za to, aby to koleno zotrvalo v tom správnom nastavení. To si robili sme tak úmyčky a rôzne také, oni sa volajú odborne, že proprioceptívny tréning alebo tzv. Rovnoláhový tréning. To znamená reflexná aktivácia tých svalov. To je vlastne to, čo sa deje, keď napríklad dopadneš, tak tvoje svaly musia veľmi rýchlo zareagovať na úrovni reflexov a zapojiť tie svaly tak, aby proste to koleno ti udržalo v tom správnom smere. Takže sme robili takúto stimuláciu. Potom sme pracovali na základnej mechanike v podstate týchto pohybov, to bolo to, čo ten marching. Potom sme posilovali. Keď si všimol, posilovali sme nie drepy na 2 nohách, ale robili sme drepy na jednej, také spliskoty alebo rozdelené drepy. Robili sme špeciálne drepy na tejto podložke, ktorá je veľmi dobrá napríklad pre ľudí, ktorí trpia zápalom tzv. Patulárnej alebo jablčkovej šlachy, kedy týmito cvičeniami krásne tá šlacha dokáže zosilnieť, tak sme robili. Samozrejme všetko na jednej nohe práve preto, že beháš po 2 nohách a pohybuješ sa ako vrabec, alebo stále striedaš ľavú a pravú nohu. Neskáčeš na 2. Presne, neskáčeš na 2 nohách, takže tá sila jednej končatiny nezávisle na druhej je, by som povedal, absolútne alfa omega pre ľudí, ktorí chcú behať alebo vlastne používať tým nohy správnym spôsobom. Potom boli cvičenia zamerané na hamstring alebo zadnú stranu stehien, to čo som ti aj povedal. Veľakrát opomínaný, by som povedal, partia svalov, každý si myslí, že musíme nahúčané tieto kvadricepsy, hej, že poriadne túto tie bandasky, ale oveľa dôležitejšie je mať pevný hamstring, alebo dobre vycvičený, alebo natrénovaný, alebo hamstringové ischiokrurálne svaly, ktoré vlastne plnia tzv. Kolenný zámok. To znamená, že keď ja dopadnem, ten sval sa zapojí a jednoducho nedovolí tomu kolenu nejakým spôsobom sa ako keby uhnúť. Takže dobré pevné hamstringy rovná sa dobrý motor pre beh. Takže tieto cvičenia, ktoré sme robili, takéto brzdenie, sú veľmi dôležitým faktorom proti zraneniu aj hamstringu, ale určite aj dôležité na stabilitu kolena. A potom sme tlačili sánky, alebo respektíve ten prowler, ako my voláme. Pri tom prowleri sme trénovali jednak aj správne držanie tela, ale zase tú správnu mechaniku toho pohybu pri tom behu, to je faktor číslo 1. A druhá vec, krátko sme zaťažovali aj sedacie svaly, aj hamstring, stabilizovali koleno. Zase si bol, každú chvíľu si bol stále na jednej končatine. Čiže je to lepšie, ako keď sedíš a precvičuješ toto na tejto mašine, iba takéto predkopávania v posilke, lebo ten sval vôbec pri tom behu túto funkciu nemá. Takže častokrát ľudia robia chybu, že to si ma robím tie bandasky. To si robíš bandasky, presne, ale nerobíš tú správnu aktiváciu tých svalov pri tom pohybe, ktorý ty potrebuješ, a to je beh. A keď si to aj všimneš úplne laicky, keď si to pozrieš z toho mechanického hľadiska,
tak si vyzeral ako bežec alebo šprinter. Hej, bol si krásne vystretý a zapájal si tie nohy tak. No hej, lebo si mi to 3-krát povedal. Hej, ale keď si porovnáš ten pohyb, tak ti to pripomína beh. To je akože také... To najbližšie, ako som sa tak behu zatiaľ dostal. Áno, presne. Dobre, ďakujem teda za úvod do behu bez behania a snáď to vyjde a s vami sa o tom Držím ti palce. Dovidenia.